Ale tým hlavným narodeninovým prekvapením a narodeninovým darčekom je... ja ťa ani nechcem nazvať československou superstar, ty sa stal megastar. Martin Chodúr. Martin, ahoj. Ahoj. Ahoj, čau. Martin, prosím ťa, ty si už bol niekedy narodieninovým darčekom? No, byl jsem na narozeninové party, takový tajný host, prostě taky byl ten pán v šoku hodně, když mě viděl, že jsem přišel mu zaspívat. Takže to je na tom vlastně nejlepší, na tom být prostě nějakým způsobem známý, že vlastně těm lidem člověk může dělat radost úplně každodenně a nemusí pro to nic dělat, jenom někde přijít. Takže to je pro mě úžasné. Ale spravíme to takou malou kulehou. On si najskôr bude myslieť, že dostáva len plagát a až potom vstúpi ten skutočný. Inak keď sa pozerám, to je normálne takmer jedna k jednej a to oblečenie sedí. Tak prosím ťa, môžeš ešte autogram, aby sme to teda tak verifikovali? Ja si to zoberiem, hej? Aspoň v tejto 2D podobe. A v tej 3D podobe sa vidíme o malú chvíľu na oslave. Ďakujem veľmi pekne. Teším sa, ahoj, čau. Už som len zvedavý, kto to prekvapenie prichystá pre nás. Co to? A neverím tomu aj tak, že ty v tom prsty nemáš, mamina. Pekne pozdravujem, dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem Zdravím. za dovoz, panečku, toto sa vozíme jak ministr. Zdravím Oslavenca. Ďakujem veľmi pekne, podobne. Toto je na odpadnutie, preboha. Až mráz ide po mne. Rudo, ja som si dovolil takú malú sériu darčekov. Je jasné, že niekto ma musel kontaktovať, že takto už chodí v modrom z neba a tak velí, jaksi konvencia. A vy vraj máte rád Beatles? No to mám. A vy máte rada istého speváka, že? Superstar, prosím vás pekne. Dovolte mi odovzdať vám tento plagát. Tento plagát Martina Chodúra s jeho podpisom, s jeho autogramom, ale to nie je všetko. Ja som sa s Martinom spojil a on vám ten Beatles, ktorý máte tak rád, naspieval a my to máme teraz pripravené. Takže poprosím, pán zvukár, pustíme to CDčko. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. I'm the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví, hodně muziky. A protože jsem slyšel, že máte rád kapelu Beatles, stejně jako já, tak jsem si dovolil vám zaspívat písničku Yesterday, tak doufám, že se líbila. Ďakujem, to bolo prekvapenie, ozaj, že človeku slzí do očí. Ďakujem veľmi pekne. Není vůbec zač. When there's no love in town, this new century keeps bringing you down. All the places you have been and trying to find a love supreme, a love supreme. Děkuji pěkně, děkuji moc. Tak, děkuji. Já bych ještě jednou chtěl poděkovat, že tady vůbec můžu být, protože strašně rád zpívám. A ještě když tím zpěvem můžu někomu dělat radost, tak to je pro mě úplně nejlepší. Dôležitý okamih. Ja by som ešte pred tým pokračovaním
tých Beatles pesničiek v jeho podaní vám chcel predstaviť toho človeka, ktorý nám o vás do relácie Modré z neba písal. Ja sa pozerám na vašu manželku, ale to je len kuleha. Nebola to manželka, kto nám písal. Môžem poprosiť darcu, aby prišiel k oslávencovi a povedal mu, prečo to celé urobil? Takže... This is your song. Birthday to you. Happy birthday, milý Rudolfe. Happy birthday to you. Martin Chodur. Dobrý deň, prav. Martin, ahoj, čau. Nech sa páči, sadni si. Z jedného prekvapenia. Martin Chodur, prvá federálna superstar, alebo prvá československá superstar. A som rád, že si súčasťou tejto relácie. Martin, ty teraz asi prežívaš hektické obdobie. Takýchto akcií, no, narodeninových oslav, tých asi veľa nemáš, ale ten život sa ti asi zmenil pod vplyvom Superstar výrazne. No, změnil se úplně vlastně, spíš málo co zůstalo stejné. No dobre, tak čo je teraz prioritou? Koncerty, alebo ja neviem, chystáš sa vydať nejaké CDčko? Teďka je prioritní CDčko nové, které chystám a které si myslím, že bude úžasné, protože spolupracuju s nejlepšími muzikanty, to je Oskar Roža a Martin Valihora. Či si vybral Slovákov? No, tak když byli nejlepší, co se dalo dělat. A zase se to nahrává... No ne, že co se dalo dělat, ty máš dobrý vkus, kamarát, no lebo tak na Slovensku sú dobrí muzikanti. No, čo? Ale nahrává se to v Praze, takže zase je to pořád 50/50. Nahráva se to v Praze? Tak. Ako si vnímal spievanie pre Rudolfa? Pretože Rudolf to pred chvíľou povedal a ja to rád zopakujem, že to bol najkrajší dar, alebo že tá pieseň v tvojom podaní bola najkrajším darom jeho života. Myslím si, že pro každého člověka, který se stane známým, bude jako zpěvák nebo nějak jinak, je prostě nejlepší dávat radost. A tohle prostě byl takový příjemný pocit, protože na vás šlo vidět, že jste měli radost a zpívat vám pro mě bylo úžasné, no. Takže celá tady relace si myslím, že je skvělá a jsem rád, že jsem mohl být její součástí. Martin, ty máš 20, že? Tak. Kde sa vidíš v 60-ke? Tak já doufám, že pořád budu zpívat po vzoru velkých zpěváků, jako byl Frank Sinatra nebo už Tom Jones a tak. Doufám, budeš preberať 35. českého zlatého Slávika po vzoru Karla Gotta v 60-ke? Tak pokud ho pořád nebude přebírat Karel Gott. No, možné je všetko, to si povedz. Budú dvaja. Ja som ti, Rudolf, dlžný vlastne ešte jeden taký darček. Ja neviem, čo s ním urobíš, pretože je pomerne rozmerný. Ja som ti tam vlastne daroval plagát, ktorý bol roztrhnutý alebo narezaný Martinom Chodurom. Tak prosím ťa, ja to chcem teraz odčiniť. Toto je darček pre teba. Nech sa zmestí do tvojho trojizbového panelákového bytu. Martin Chodur v životnej veľkosti. Dobre? Katka, môžem ťa poprosiť, zmotáš to otcovi. Nech sa páči. Nech ti teda pripomína tú tvoju oslavu tvojej 60-ky, na ktorú vôbec nevyzeráš, ti musím povedať. Keď už tu ale Martina máme, tak ja by som to rád využil. Mohli by sme, myslíš si, mu darovať ako darček ešte jednu pesničku? No moc rád. Čo to bude? Frank Sinatra, My Way. Môže byť? Môže byť. Takže, samozrejme, dámy a páni, nielen pre Ruda v tejto chvíli, ale pre vás všetkých pieseň, ktorá, myslím si, sa k 60-ke hodí. My Way, moja cesta, môj príbeh, môj život.
podaní Martina Chodúra, ale teda musím povedať a som veľmi rád a je mi cťou, že Martina budú doprevádzať alebo sprevádzať pri tejto pesničke skvelí muzikanti, orchester pod vedením Vlada Valoviča, Martin Chodúr, orchester Vlada Valoviča, My Way.